Zdravím vás, priatelia. Vo väčšine mojich videí vám prezentujem nejaký pekný výrobok, hádam aj dobre urobený, ale dnešné video bude trocha iné. Pozrieme sa spolu na prvý nábytkový výrobok, ktorý som urobil na úplnom začiatku mojej stolárskej kariéry. A vy už iste tušíte, že s tým súvisia problémy. Prvým problémom na tomto stolíku je výber dreva, ktoré jednoducho nie je patrične vysušené. Tento konferenčný stolík je vyrobený z červeného smreka a keďže som vtedy nemal nejaký prístup ešte k kvalitnému rezivu, tak bolo to vzduchosuché rezivo zobrané zo stodoly, ale druhým a väčším problémom je, ako je stolík pospájaný. Ako vidíte, top stolíka je pripevnený k bokom tak, že priečne vlákna vlastne sú nalepené a skolikované s bokom na jeho pozdĺžných vláknach. To samozrejme je veľmi nešťastný spôsob spojenia. A aké to má efekty, to si ukážeme na zo pár obrázkov z počítačovej analýzy pomocou metódy konečných prvkov. V priečnom smere, kde má drevo najmenšiu pevnosť, môžete vidieť napätie na tomto obrázku. Na bočnej časti je najvyššie napätie zhruba v štvrtine výšky prierezu. To aj odpovedá vzniknutej trhline na skutočnom kuse. Normálové napätia na vrchu a spodku stolíka sa v skutočnosti demonštrovali vznikom trhlín. Takže ak spájať priečne a pozdĺžne drevo, tak buď spôsobom, ktorý umožňuje kontrakciu dreva, napríklad cez rybinovú drážku, alebo, ako vidíte na príklade tohto rohu postele, použiť suché drevo a na oveľa kratšej dĺžke. Milí priatelia, dajte mi vedieť, ako sa vám video páčilo, prípadne dajte do komentárov vaše skúsenosti, určite nejaké máte, pretože práca dreva pri zmenách vlhkosti to je jednoducho niečo, čomu sa stolár nevyhne. Sledujte ma na sociálnych sieťach, dajte videu like a na moje výrobky sa môžete pozrieť na www.mengaart.com. Zatiaľ sa majte, čaute.